Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Čau Zuzka, toto je druhý narodeninový darček pre teba, ktorý som vymyslel. Pravdepodobne si už tušila, že čo sa bude diať. Možno nie, možno áno. Takže touto cestou by som ti chcel zablahoželať veľa zdravia a šťastia k tvojim narodeninám, veľa úspechov a chcel by som povedať, že ťa strašne veľmi milujem a chcel by som byť už s tebou do konca môjho života, byť pri tebe, pri každých problémoch a robiť ti úsmev na tvári. No a ešte by som chcel doplniť to, že do tohto môjho narodeninového darčeku sa pridali ešte aj iní ľudia, takže tu ich máš. Takže ako prvá je teda moja mamina a Mišo, takže pozeraj. Všetko najlepšie k narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky, úspechov v škole a hlavne veľa veľkých úspechov. No, som zasa späť, aby som uviedol druhých, a to je tvoja sestra a Miro a parta dosť ožratých ľudí. Takže tu ich máš. A ako poslední sú ľudia, ktorí sú tiež tebe známi, takže to je Robis, Stano a Šuri. Takže môžeš sa pozerať. Ahoj. Čau. Ahoj. Ako? Máš. My By sme ti radi poblahoželali Všetko. len, dobre. alebo Aj najlepšie veľa úspechov, Zdravia. šťastia, lásky, sexu peňazí, a podobne. Dúfame Že nás, pozveš na tvoju, oslavu, ktorá sa uskutoční. uskutoční. Neviem kedy, ani Ako? a ani čo ďalej by sme Radi. predstavili. seba Volám sa Stano a dokážem toto. Ďalší. Volám sa Martin Žuránsky a dokážem toto. Maňo záber. A on dokáže toto. On sa dokáže nevidieť. Prichádza grcajúca Barbie. Grcajúca Barbie, haló. No a nakoniec bude čerešnička na torte a to budú smiešné situácie z toho, jak Robis, Šuri a Stano natáčali svoje videá. Nasmial som sa pri tom aj ja dosť, takže pozeraj. Kladka číslo 2. Kladka číslo 3. Pardon, bude aj kladka 4? Chlapci sú mimo. Veľa. Úspechov. v Však. Celý. sme Dobre. Kladka číslo 4. Stano, nesmej sa.
No, a takže to by bolo asi odo mňa všetko, tak dúfam, že som ťa aspoň nejak týmto potešil a títo ľudia tiež. Ďakujem im tiež, že sa zúčastnili tohto môjho mini projektu a ešte raz by som ti chcel zablahoželať všetko najlepšie, veľa zdravia a šťastia a strašne veľmi ťa milujem. Čau.